Spoločnosť Tineron SRO je odborníkom na výrobu štvorhranného a kruhového vzduchotechnického potrubia. Poskytujeme výrobu štandardných aj neštandardných rozmerov našich výrobkov. Profilujúcou činnosťou firmy je výroba a predaj vzduchotechnických produktov pre vetranie a klimatizáciu. Používame moderné technológie na spracovanie plechu, čo sa odzrkadľuje na kvalite produkovaných výrobkov a schopnosti zvládnuť veľké objemy zákaziek. Podľa súpisov, výkresov či náčrtov vám v čo najkračšom čase vyhotovíme cenovú ponuku. Pri objednávkach väčšieho objemu zabezpečíme dopravu priamo na miesto určenia. Medzi naše služby patrí aj plošné pálenie plazmou, vysekávanie, strihanie, ohýbanie, zváranie, vyhotovenie výrobkov vo farebnom alebo inom materiálovom prevedení. Vaše požiadavky vybavíme vo výrobnej prevádzke v Pezinku alebo v našej predajni v Bratislave. Ak hľadáte spoľahlivého dodávateľa komponentov z duchotechniky, rozhodnite sa pre spoluprácu s Tineron SRO.